Vítajme pri novom videi. Dneska ideme robiť Prime s Failim a tu máte video, od kterého tu máme aj kanál. Pracovala jsem pro společnost Prime a oni mě nechtěli pustit na pauzu, takže jsem se rozhodla pomstít tím, že prozradím jejich tajný recept na limonádu Prime. Nezapomeň si ho uložit, abys o něj nepřišel. Na začátek dej do hrnce 1 hrnek vody, pak přidej 3 lžíce kvalitního medu, polovinu lžičky himálajské růžové soli a špetku kajenského pepře. Směs zahřívej na mírném ohni, dokud se všechny přísady nerozpustí. Do misky nalij skoro celý hrneček čerstvě vymačkané pomerančové šťávy, poté přidej čerstvě vymačkaný pomerančový džus, přidej vymačkanou šťávu ze 2 citronů a 2 limetek. Šťávu přidej do tvého drinku spolu se 7 hrnky studené vody. Domácí Prime drink naposledy promíchej a poté ho nech vychladnout, než ho naplníte do lahví. Budeš v šoku, protože chutná úplně stejně. A ideme na to, ale máme sem po mesiac nové video. Dúfam, že sa všetci tešíte, hlavne tých našich 10 odobrateľov. A poďme na to! OK. My budeme rozmýšľať trochu dopredu, lebo prvé by sa mala zapnúť voda, ale my potrebujeme šťavy z rôznych ovocí, no. Takže ja idem ako prvé vyšťaviť pomaranč. Takto sa to robí. Nech sa mi dá čo zaostriť. Ale tam pôjdu všetky šťavy? Hej. Ako nemali byť asi spolu, ale... Vidíš, ten mandarinky je viac šťavy ako z toho. Dobre, to tady vyhodiť, môžeš to pnúť? Ľudia, máme konečne polovicu týchto mandariniek šťavy. Malo by to byť pomaranče. Ale to je jedno, my sme si išli po svojom. A teraz ideme robiť limetky a citróny. Dobre, takže máte znova. Ja radšej robiť. Potom bartujem. Kvôli tej citróny ešte tam nie je až tak veľa, ale ujde to. OK. A teraz máme toto tu. A ideme k tej nebezpečnej časti, na ktorú si zoberte staršiu osobu, kde sa bude váriť. Takže poďme na to. Teraz tam nalejeme 1 pohár vody. OK, idem to tam Takže naliať. môžeme naliať. A pridáme cca pol lyžičky soli. Keď my to robíme polovične, tak dáme 1/4 lyžičky soli. Ale mala by tam ísť nejaká rúžová soľ, ale my máme normálnu, takže 1/4 lyžičky soli. Tak to máme. Dobre, cca 1/4. Dáme ju tam. Mali by ste mať tú rúžovú. A pomaly dáme tam ešte 1,5 lyžice medu, keď tak budeme v polovici, normálne sa to dávajú 3. Takže 1,5 lyžice medu. A teraz ideme dať 1,5 lyžice medu. Takže tu je 1. Vylej sa tam. Vyzerá to divne. Ja poviem, keď sa to bude miešať, to už bude v polka. Ten med by mal byť kvalitný. Máme kvalitný med? Snáď, hej. A teraz to ideme zohrievať na miernom ohni, kým sa nám všetky tieto ingrediencie nerozpustia. Teraz sa to zohrieva a my budeme vlastne čakať, kým sa to všetko nerozpustí. Takže ideme to miešať. Teraz bude tvár moc? Neviem. Asi hej, nie? No, dal by som. Roztopanie. Vylial som. Budem menej miešať. Už sa tam začína lepiť, ten med mi príde. Nechceš mi to dať radšej do rúk? Med sa pomalinky začína to topiť. Med začína pomalinky, ale iste miznúť. A voda začína mať nejakú divnú farbu. Do biela. Mala byť Taký má Prime farbu sa mi zdá. Hej, má bielu. Ale na konci to bude mať oranžovú farbu. Neviem, aký má oranžovú farbu. Iba takú bielu, no takú, taká ako keby OK, to sa nám už rozpustila. A teraz sa pridáme tú našu zmes, takže ideme tam priliať.
zvedavý na to. Ako to bude. My si nerobíme také receptiky. Tak koľko sa to bude celé miešať? Minút teraz. 5 minút? No tak nejako, aby sa to trocha zohrialo. To začína smrdieť trochu. To tie citrusy. Citrusy, to je všetko citro. Teraz budeme potrebovať zimnú vodu. Potom toto, hej? Ja som dal predtým zimnú aj. Veď to si mohol dať hociakú, hej? Ale teraz potrebujeme vyslovene zimnú. Potom povedz, kedy to mám. Ľudia, my sme si teraz uvedomili, že my sme tam dali čierne korenie. Také iné korenie. To je jedno. Ale tam má byť znova nejaké sojanské, nejaké čínske korenie. Ono sa malo dávať. Dávajte ho hneď ako dávate tú soľ, hej? Lebo to dopadne ako my. Pozrite si to video. Hej. A teraz môžeš pridať... Tú horúcu, či... Teraz môžeš pridať 3,5 hrnčeka, šálky, podľa toho, čo používate, zimnej vody. Čo je 3,5? 3 hrnčeky a 3,5 polku. To je jeden. Prvý hrnček. Neviem, či to vyjde. Daj iba 2 radšej. Nie, to vidí 3, ale ten pol asi nevidie už. Dobre. Druhý. Je 2,5. Počkaj. To vidí podľa mňa. 2,5, hej, 2,5 to má byť. Nie. Hej. Nie, 3 daj tretí. A môžeš dať aj tú polku ako taká. Ale nie, nedávaj. Ja mi robím menšiu verziu. No. Ale ono to má byť 7. Jaj. Ale na začiatku sme mali dať pol hrnčeka. Ja, no tak... To mi teraz došlo. Dobre, tak pol hrnčeka. teraz sme nemali chybu našu asi. Teraz sme už robili chybu. Tak, máme to. Mega dobré. Dobre. Akože, Teraz to máme, necháme to, a teraz to vypneme. Necháme to vychladnúť a ochutnáme to. Dobre ľudia, tak už sme to dorobili. A ideme to ochutnať. To sa neskúšajte doma. Áno, lebo to bude hnus. Ňam. Chutí ti to? Chutí to úplne ako praň. Toto doma musíte vyskúšať. Musíte. Mne tu teraz, keď som tam dal trošku toho cukru. Schovaj ten cukor. Nie! Keď som tam dal trošku cukru, tak mi to chutí lepšie. Chutí to ako... Citronáda. Recept na citronádu. Nie, teraz mi to začalo chutiť ako úplne prime, ale... Aký to bol prime? Áno, to chutí úplne, mi to pripomína Ice Pop, alebo ten Lemon Lime. Áno, ten Lemon Lime, lebo v ňom je trošku takého citrónu a... Dobre, Fajli je trošku... Je mu trošku zle, ale to si všimnete. Je to po mňa, chutí to úplne ako Lemon Lime, ale... Či to je pravý recept na prime, to si neviem predstaviť. Keď pôjdete niekde na tábor, budete tam, budete chcieť ísť domov, toto odporúčam spraviť. Áno. Dobre ľudia, to bol koniec toho videa. A my sa s vami učíme